Dňa 28. februára 2026 zasiahla dievčenskú základnú školu Sayareh Tayyebeh v iránskom meste Minab americká riadená strela, pričom zahynulo najmenej 165 detí. Tak, priatelia, ja vás zdravím, opäť sa vidíme po dlhšej dobe. V dnešnom videu sa vám prostredníctvom krátkeho dokumentu pokúsim priblížiť, ale aj zdôvodniť svoje názory na aktuálny vývoj na vojnu v Iráne. Prečo si myslím, že tento zákerný útok USA a Izraelu voči Iránu prebehol absolútne v rozpore s medzinárodným právom a prečo ho považujem za novodobú formu kolonializmu a imperializmu pod vedením nadnárodných amerických a izraelských zbrojárskych lobby, ale aj burzových špekulantov z ropou s cieľom zbohatnúť na úkor nešťastného ľudu Iránu. Na úvod, ale keďže aktuálne už druhé volebné obdobie pôsobím ako poslanec mestského zastupiteľstva v Púchove, pričom sa veľmi často stretávam s názormi niektorých Puchovčanov, že som voči našej pani primátorke Kataríne Henekovej nejaký zaujatý a až príliš kritický, považujem za dôležité vysvetliť, ako to v skutočnosti medzi mnou ako poslancom a pani primátorkou funguje. Jednoznačne odmietam tvrdenia, že nejakou formou robím našej pani primátorke zle a že ju provokujem. Je to práve naopak. Tým, že pani primátorku, ale aj poslaneckých kolegov upozorňujem, že niečo nefunguje dobre, alebo niečo zbabrali, alebo niečo mohli urobiť lepšie, ja im vlastne pomáham. Priznám sa ale, že počúvať pravdu a kritiku nemusí byť vždy pre každého z nás, a teda aj pre pani primátorku a jej prisluháčov príjemné. Tento náš kolegiálny vzťah ako poslanca primátorky mi tak trochu pripomína príbeh zo známej rozprávky o pyšnej princeznej, keď naša pani primátorka je ako pyšná princezna Krasomila a ja som tak trochu v pozícii kráľa Miroslava, ktorý sa tu našu staršiu Krasomilu pokúša vychovať. Princezna Krasomila je hodně krásná a hodně namyšlená. Nejsem jen princezna, jsem krásná princezna a té se přece patří zavázat střevíc. Takže spravedlivý král Miroslav jí musí napravit. Až rozkvete ta nejhezčí kytička naučí ní zpívat. Ono viete, život našej primátorky môže byť skutočne náročný. Pokiaľ sa obklopí ľuďmi žijúcimi z mestských peňazí, ktorí sú na nej finančne závislí, ľudov povedané riťolezmi. Veď oni sú potom odsúdení ju len chváliť, pritakávať jej, no a hlavne nikdy ju nekritizovať. Potom pani primátorka ľahko uverí, že mesto Púchov funguje dobre, že je dokonalá. Myslí si, že práca primátorky je najmä o jej sebaprezentácii a manipulácii dôchodcov, manipulácii rodičov a detí, alebo ukazovaním sa jej usmiatých fotiek v mestských novinách. A samozrejme, všetky tieto aktivity zamerané na budovanie kultu jej osobnosti sú platené z mestských peňazí. Vráťme sa ale k Iránu. Čo musím povedať, že ma ako mestského poslanca veľmi vyrušilo, keď som sa dozvedel, že došlo k tomu nechutnému a agresívnemu útoku USA a Izraela voči Iránu. Naivne som očakával, že vedenie nášho mesta Púchov, ale aj samotné Združenie miest a obcí, ale aj Únia miest a obcí a iné samosprávy zaujmú k týmto tragickým udalostiam rovnaký prístup ako v prípade špeciálnej vojenskej operácie na Ukrajine. Veď nie je žiadnym tajomstvom, že vtedy okamžite odsúdili vojnový konflikt na Ukrajine a vyzývali na obmedzenie spolupráce s Ruskom a dokonca aj ruskými samosprávami. Viacerí zo starostov aj primátorov si dokonca na úradoch vyvesili ukrajinskú vlajku. Som skutočne prekvapený, že iránska vlajka nikde na Slovensku dnes neveje. Bohužiaľ opäť sa ukazuje dvojitý meter voči Rusku. Teraz ale dosť bolo samosprávy, priatelia. Teraz sa pokojne usaďte a vypočujte si môj krátky dokument o Iráne, ktorý som nazval Západný mýtus a tieň kolonializmu. Celý dokument je spracovaný prostredníctvom umelej inteligencie, tak potom ma prosím ospravedlňte za prípadné nedostatky. Západný mýtus a tieň kolonializmu.
Aktuálny spoločný útok USA a Izraela proti Iránu v mysliach mnohých z nás opäť vyvoláva znepokojivú otázku. História sa opakuje. Nie je to tak dávno, čo Spojené štáty a ich západní spojenci rozvrátili Irak a Líbiu, pričom devastujúce následky týchto intervencií sú viditeľné dodnes. My country is under attack based on lies, based on flat lies that Iran was imposing imminent threat and these sort of things. You have to know that. This is a TV reality show. They invite you to have diplomacy in place while they are making military build-up, and there is no actual understanding of why they started this. If you ask me why they started this, it is because of the power politics and because of the greater Israel and because of the Prime Minister of the regime of Israel, that they would like to seek greater Israel, and they think that is a once-a-century opportunity for them to just exercise edge over other countries and impose their hegemony over other countries to change the Middle East forever. American has decided to put an end to the existence of Iran. Israelis have been promising this for many decades because of their delusion about greater Israel, and this is our response. We have no option just to put an end to the presence of United States in the surrounding area of Iran. Keď sa dnes povie západná Európa, mnohí z nás si naďalej idealisticky predstavujú spravodlivých západných spojencov z druhej svetovej vojny ako osloboditeľov, bojovníkov proti nacizmu a nositeľov demokratických hodnôt. Tento idealizovaný obraz je však nielen neúplný, ale v mnohých ohľadoch aj zavádzajúci. Západný svet pod vedením USA, Veľkej Británie a Francúzska tých, ktorí sú obvykle vykresľovaní ako najvyšší symbol ochrany princípov demokracie, slobody a spravodlivosti, bol v skutočnosti vybudovaný na základoch kolonializmu a imperializmu. Išlo o systém, ktorý po stáročia systematicky vykorisťoval, zotročoval a dehumanizoval milióny ľudí. Pochopiť túto skutočnosť nie je len historickou exkurziou, ale nevyhnutným kľúčom k pochopeniu súčasných medzinárodných konfliktov vrátane prebiehajúcej vojny proti Iránu, ktorá je priamym pokračovaním týchto starých, no stále živých praktík Západu. Západná Európa začala budovať svoje globálne impériá už v ranom novoveku. Svoje kolónie budovala v Amerike, Afrike a Ázii jednoducho kde sa len dalo. Tento moderný kolonializmus nebol nikdy o šírení nejakých európskych hodnôt a vzdelávaní, ale v prvom rade o dobývaní, násilnom podmanení a vonkajšej kontrole. Do roku 1800 európske mocnosti ovládali viac ako tretinu sveta. Británia, ktorú dnes mnohí vnímajú ako vzor demokracie, bola v 19. storočí nespochybniteľnou koloniálnou superveľmocou budujúcou svoje impérium na úkor Indie, Afriky, Austrálie, Ázie a ďalších území. Po zrušení otroctva v roku 1834 Británia potrebovala pracovnú silu ešte naliehavejšie a odpoveďou bola nútená práca vo forme zmluvného otroctva Indov, Afričanov a Číňanov na plantážach a v baniach po celom impériu. Uvedený koloniálny trend bol vtedajšou väčšinovou britskou spoločnosťou vo všeobecnosti tolerovaný, pričom bol hlboko prestúpený rasovými predsudkami a hierarchiami. Britská koloniálna moc ako vzor pre Tretiu ríšu. Paradoxom histórie je, že národne socialistické Nemecko, dnes vnímané ako zosobnenie absolútneho zla, v mnohých ohľadoch len kopírovalo alebo chcelo kopírovať kolonialistické princípy Veľkej Británie. Po porážke v Prvej svetovej vojne a strate bývalých nemeckých kolónií považovali Hitler a národní socialisti za svoju povinnosť získať, rovnako ako britské impérium, životný priestor a kolónie. Tento dvojitý meter, odsudzovanie nemeckého imperializmu a zároveň ospravedlňovanie britských expanzívnych cieľov, odhaľuje znepokojivú pravdu. Samotný koncept civilizovaného západného sveta bol vždy postavený na dvojitom metre. Kým Británia prezentovala svoje impérium ako posvetnú dôveru a civilizačnú misiu, v kolóniách uplatňovala praktiky pozoruhodne podobné, ak nie miestami horšie ako tie, ktoré počas vojnových čias neskôr používala Tretia ríša v Európe. Britská nadvláda v Indii je toho priamym dôkazom. Počas tzv. Britského rádžu dochádzalo k systematickému vykorisťovaniu a potláčaniu akéhokoľvek odporu s nevídanou krutosťou. Snáď najtemnejšou kapitolou boli opakované hladomory, ktoré sa pod britskou správou stali pravidelnou tragédiou.
Počas Veľkého hladomoru v rokoch 1876–1878 zomrelo od 6 do 10 miliónov Indov. Britské koloniálne úrady nielenže neposkytli dostatočnú pomoc, ale naopak napriek obrovskému utrpeniu pokračovali vo vývoze obilia do Británie. Podobný scenár sa zopakoval aj počas Bengálskeho hladomoru v roku 1943, keď v dôsledku britskej politiky, ktorá uprednostňovala vojnové záujmy impéria pred životmi miestnych obyvateľov, zahynuli ďalšie 3 až 4 milióny ľudí. Winston Churchill, vtedy britský premiér, v čase hladomoru údajne poznámkou, že Indovia sa množia ako králiky, odhalil rasistické pordanie, ktoré stálo za koloniálnou správou. Netreba zabúdať ani na masaker v Amritsare v roku 1919, keď britskí vojaci bez varovania strieľali do neozbrojeného davu, a ktorý si vyžiadal stovky mŕtvych a tisíce zranených. Británia nielenže podobné činy neodsúdila, ale naopak konanie oslavovala ako čin, ktorý zachránil Indiu. Tieto praktiky neboli výnimkou, ale neoddeliteľnou súčasťou koloniálneho systému, ktorý Britániu povýšil na svetovú veľmoc. Irak 2003. Vojna postavená na klamstve. Jedným z najvýraznejších príkladov západnej manipulácie verejnej mienky je invázia do Iraku v roku 2003. Administratíva Georgea Busha postavila svoj prípad na tvrdení, že Irak pod vedením Saddáma Husajna vlastní zbrane hromadného ničenia a predstavuje bezprostrednú hrozbu pre Spojené štáty a ich spojencov. Tieto tvrdenia sa neskôr ukázali ako úplne nepravdivé. Bývalí predstavitelia CIA neskôr odhalili, že Bushova administratíva skresľovala dôkazy, aby urýchlila vojnu. Ešte aj posledný deň pred inváziou prezident Bush vyhlásil, že neexistujú žiadne pochybnosti o tom, že Irak vlastní zbrane hromadného ničenia napriek tomu, že už vtedy mali spravodajské služby pochybnosti. Ako neskôr priznal jeden zo šéfov irackej operačnej skupiny CIA, zbrane hromadného ničenia boli len zámienkou, skutočným cieľom bola zmena režimu a presadenie amerických záujmov v regióne. Dôsledky tejto vojny boli katastrofálne. Irak sa ponoril do občianskej vojny, sektárskeho násilia a chaosu, ktoré si vyžiadali 100 000 obetí. Krajina zostáva aj po 23 rokoch krehká, zmietaná korupciou a nestabilitou, s nezamestnanosťou mladých. A nikto z tých, ktorí vojnu na základe klamstiev rozpútali, nebol potrestaný. Latinská Amerika, laboratórium USA počas studenej vojny. Ešte pred Irakom si Spojené štáty brúsili zuby v Latinskej Amerike, kde po celé 10 ročia organizovali prevraty, podporovali diktatúry a likvidovali politických oponentov s mafiánskou brutalitou. Podľa dostupných informácií sa Spojené štáty medzi rokmi 1949 a 1989 opakovane pokúšali o zvrhnutie nepohodlných vlád v Latinskej Amerike, a to aj vrátane utajenej alebo priamej podpory vojenských prevratov. V roku 1954 sa Guatemala stala jedným z prvých laboratórií CIA. Demokraticky zvolený prezident Jacobo Arbenz Guzmán zaviedol pozemkovú reformu, ktorá sa dotkla záujmov americkej spoločnosti United Fruit Company. Washington to označil za komunistickú hrozbu a CIA zorganizovala prevrat, ktorý zvrhol Arbenzovú vládu. Následná občianska vojna si vyžiadala približne 150 000 mŕtvych a 50 000 nezvestných, z toho 80% obetí spôsobili guatemalské vládne jednotky. Čile v roku 1973 predstavuje jeden z najtemnejších príbehov americkej intervencie. Keď sa k moci demokraticky dostal socialista Salvador Allende, prezident Richard Nixon nariadil: prinúťte ekonomiku kričať. CIA financovala protivládnu propagandu, blokovala pôžičky a podporovala štrajky s cieľom vytvoriť atmosféru prevratu. V septembri 1973 generál Augusto Pinochet s podporou amerických spravodajských služieb zrealizoval krvavý prevrat. Allende spáchal samovraždu v okľúčenom prezidentskom paláci a Pinochet nastolil 17-ročnú diktatúru poznačenú systematickým mučením, popravami a zmiznutiami tisícov ľudí. Dominikánska republika v roku 1965 zažila inváziu 20 000 amerických vojakov, ktorí potlačili ľudové povstanie usilujúce sa o návrat demokraticky zvoleného prezidenta Juana Boscha. V
Washington sa obával druhej Kuby a radšej dosadil Joavuina Balagera, bývalého člena Trujillovej diktatúry, ktorý vládol až do roku 1996. Podobne aj Grenada bola v roku 1983 podrobená invázii pod taktovkou USA, ktorú valné zhromaždenie Organizácie spojených národov označilo za flagrantné porušenie medzinárodného práva a nezávislosti, suverenity a územnej celistvosti tohto štátu. Panama zažila v roku 1989 inváziu 24 000 amerických vojakov, ktorí zvrli Manuela Noriegu, paradoxne bývalého spojenca a informátora CIA. Operácia si vyžiadala stovky amerických obetí. CIA sa nevyhýbala ani priamym pokusom o atentáty. Podľa správy Senátu z roku 1975 agenti plánovali zavraždiť Fidela Castra najmenej 8 spôsobmi od jedovatých cigár cez otrávené pero až po ukryté výbušniny. V Dominikánskej republike CIA dodala zbrane disidentom, ktorí v roku 1961 zavraždili diktátora Rafaela Trujilla. Líbia 2011. Intervencia v Líbii v roku 2011 sa stala učebnicovým príkladom nezodpovedného dobrodružstva bez plánu na povojnové usporiadanie. NATO pod vedením USA začalo letecké útoky s deklarovaným cieľom chrániť civilistov pred silami Muammara Kaddáfího. Kaddáfího režim bol nakoniec zvrhnutý a on sám v októbri 2011 brutálne zavraždený povstalcami. Pred intervenciou bola Líbia najbohatšou a najstabilnejšou krajinou Severnej Afriky s najvyššou životnou úrovňou na kontinente. Po intervencii sa krajina zrútila do chaosu. Dnes, o 15 rokov neskôr, je Líbia rozdelená medzi dve znepriatelené vlády, medzinárodne uznanú vládu národnej jednoty v Tripolise a konkurenčnú vládu národnej stability na východe. HDP na obyvateľa sa medzi rokmi 2010 a 2021 znížil na polovicu. Krajina sa stala centrom obchodu s otrokmi, pašovania a chaosu. Zmena režimu zrealizovaná pod taktovkou USA a spojencov NATO tak nakoniec situáciu a život obyvateľov Líby výrazne zhoršila. Dvojitý meter, Saudská Arábia versus Irán. Jedným z najvýraznejších prejavov západného pokrytectva je rozdielny prístup k svojim arabským spojencom a Iránu. Saudská Arábia napriek svojmu autoritatívnemu režimu, porušovaniu ľudských práv a vedeniu bezoľadnej vojny v Jemene zostáva blízkym a tolerovaným spojencom Washingtonu. Ako poznamenávajú niektorí z kritikov tejto farizejskej politiky, západné médiá systematicky vedú kampaň proti Iránu, zatiaľ čo oveľa závažnejšie prehrešky spojencov prehliadajú. Británia a Spojené štáty predávajú Saudskej Arábii zbrane v hodnote $1 miliárd. Len v roku 2015 Kongres schválil predaj v hodnote 1,9 miliardy. Napriek správam Organizácie spojených národov o civilných obetiach saúdsko-arabskej koalície v Jemene zostávajú tieto dodávky prakticky nekritizované. Senátor Rand Paul síce nazval Saudskú Arábiu nespoľahlivým spojencom s pochybným rešpektovaním ľudských práv, ale jeho hlas je skôr výnimkou. Irán je naopak vykresľovaný ako nepriateľ číslo 1, hoci jeho správanie sa v regióne je často miernejšie než správanie saúdsko-arabského režimu. Zatiaľ čo Irán je v západných médiách vykresľovaný ako symbol útlaku žien, realita je oveľa komplexnejšia. Irán má vysoký podiel žien na univerzitách, ženy pôsobia ako pilotky, sudkyne, poslankyne, vedkyne a lekárky. Naproti tomu Saudská Arábia, blízky spojenec USA a Británie, ešte donedávna ženám zakazovala šoférovať. Napriek tomu je Saudská Arábia v západnom diskurze zriedka označovaná za utláčateľku žien s takou intenzitou ako Irán. Tento rozdiel v mediálnom zobrazovaní nie je náhodný, je priamym dôsledkom geopolitických záujmov, ktoré určujú, koho sloboda a ľudské práva sú hodné verejného rozhorčenia a koho nie. Dnes, keď sledujeme dianie v Iráne a opäť počúvame reči o prinášaní slobody a ochrane západných hodnôt, mali by sme si spomenúť na minulosť a na osvedčené praktiky Spojených štátov. Spomeňme si na nevinné obete v Latinskej Amerike, ktorých životy museli ustúpiť politickým a ekonomickým záujmom Washingtonu. Na Irak, kde klamstvá o zbraniach hromadného ničenia poslali na smrť státisíce nevinných ľudí.
Na Líbyu, ktorá sa z najbohatšej africkej krajiny prepadla do chaotického pekla. A na nespočetné množstvo ďalších obetí z bývalej Juhoslávie, Vietnamu, Kórey, Kambodže a ďalších krajín, ktorých mená sa nikdy nedostanú do hlavných správ. Zároveň nesmieme zabúdať ani na to, že práve obe svetové vojny prispeli k výraznému posilneniu vplyvu USA vo svete. گوهری که دشمنان در آرزوی آنان ملت سربلند ایران استاره میماند هرگز نمی شکندم هرگز نمی هراسم Na záver teraz ešte malé prekvapenie. Tí, ktorí ste dopozerali tento môj dokument, vám samozrejme ďakujem a všetkým vám zdarma venujem moju vlastnú online strategickú hru, vzdelávaciu hru Panzer Attack General of Russia. Pevne verím, že možno sa s nej niečo nové dozviete. Samozrejme, týmto na záver vyjadrujem úprimnú lútosť nad všetkými obeťami nezmyselných vojen. Či už vojny v Iráne, vojny na Ukrajine, ale aj minulých vojen. Ďakujem za pozornosť.